Koľko je to možno zase tu? Zdravý, Marko. Prišiel som na masage. Pánko, pozerá portál si to teraz, čo? Stačí, keď sa pozriem na teba. Tým úsmevkom, taký uchyl. Vypadneš na to maso, sa ideme s teba rozprávať ako minule. Trošku vyšuť. Mám za nich, počujem, to nič mi tam nie. Kedy potýkali? Ty tak dojesem šaladiny, vypadneš do miestnosti. No, jasné. Ale nikto nečaká na masáž. Akože nie. Ty teraz ešte taký vymakaný športovec, než vlasy si? Nie, športovec tam žiadny nie, len taký sumo zápasník leží pod krbom. No, to bol on. Čo robíš? Haló? Čo pozeráš ako puk? Na masáži te čakajú. Nemáš čo tu ležať. Tá cesta ma nejako zmohla, takže idem. Sa hýbeš, ako keby si prešiel spod chvíľania. 5 metrov si prešiel. Nech sa páči, môžete si daškať, hneď som pri vás. Ideme na to. Vy tu čo robíte? Vy nie ste z recepcií? Ja som nesiel do masáž od Katky. Čo teba zaujíma, čo ja robím? Otoč sa. Koľko si tupý, o 180 stupňov sa otoč. Sa ako otočil zase, nosom do šerbla. Takže stiahnem nohavice Jasné. a vypuč polky. To vôbec, toto nie, to si strašne mi do zadku. Čo mravčíš, vy ma po tretiu gulu ti to dám, čo je? Ja som prišiel na masáž, to odložte. Jau. Ideme na to. Jau. To musí troška tento tuky rozhýbať, vieš? Koľko za to boli... Pomenej, váš môžem? Štípe ma to. Zavodol som olej. Okay. To čo bere? Áno, sevne, treba tam nejaký olej, alebo čo? To je suché. Tak, to je lepšie. No, čo? Spokojný? Počkaj, to dám ovoca. No, majte sa. Trúbkajte. Čo to je za debila? Na koho rozprávaš? Čo si myslíš, že som to nepočul? To je aká betonová stena, alebo čo? Ešte raz odchádzam. Idem sa obliecť, tak mi nachystáte ten proteín. Tebe určite budem robiť proteín. Pôjdeš domov a zožereš 3 pice. Čo sa si robíte? Vy teraz ste boli pred chvíľou na masáži. Ja som celý čas na recepcii. Si koho videl? Majte sa. Čo majte sa, ty kde ideš a zaplatí kto? Aké peniaze? Veď včera som vyhral, nie rok zadarmo masáže, rok zadarmo wellnessu. Ty si čo vyhral? Splnil si podmienky súťaže? Aké podmienky? Ja som sa ešte ani nezapojil, trafím. Choď na našu stránku a zapoj sa a potom môžeš snímať o tom, že si tu budeš šuky vyvolať zadarmo. Dobre, tak idem domov si stiahnuť Facebook, majte sa. Trúbka, ani Facebook nemá chlap.